sa čudujete teda kresťanským demokratom, že podporujú liberálneho kandidáta, podporuje ho aj vám blízky Daniel Lipšic. Ako teda vy vnímate tie jeho posledné vyjadrenia na podporu Ivety Radičovej, ktoré vlastne v konečnom dôsledku vyvolali taký rozruch na slovenskej politickej scéne? Pozrite sa, ten súčasný problém Slovenska je v tom, že tu máme vládu bývalých komunistov, ktorí si trúfajú z morálneho hľadiska hodnotiť opozíciu, čo je úplne absurdné. A my, konzervatívni demokrati Slovenska, ponúkame ako východisko z tej opozičnej krízy idealizmus, náš idealizmus, ktorý sme ukázali presne pred 3 rokmi, keď sme aj František Litoško a ja podporili odchod z vlády Mikuláša Dzurindu. A tým sme jasne dali najavo. Princípy, čistota, spravodlivosť vládnutia je pre nás viac ako osobná účasť na moci. V tom istom roku sme to ukázali druhýkrát. Po voľbách 2006 sme odmietli ísť s Robertom Ficom aj s Vladimírom Mečiarom do vlády. My sme odmietli ich. A toto nám dáva právo a hrdosť, aby sme mohli povedať, že naozaj žiadny morálny dlh necítime, my cítime morálne víťazstvo. A toto ponúkame celej opozícii, aj celému Slovensku, ako určité východisko v zápase o budúcnosť Slovenska.